získali cenu Trnavského samosprávneho kraja v oblasti zdravotníctva. Kolektív urgentného príjmu nemocnice svätého Lukáša v Galante sa teší z uznania. Tento rok sme navrhli kolektív nášho urgentného príjmu vzhľadom na to, že jeho vedúci lekár a súčasný aj námestník pre LPS v našej nemocnici získal minulý rok cenu top lekára roka v rámci ankety zdravotníckych novín. A takisto tento kolektív urgentného príjmu pracuje neunavne na zlepšovaní proste celej svojej existencie v rámci ošetrovania pacientov, v rámci svojich nových priestorov. Podľa slov vedúceho lekára Jozefa Fatrsíka ocenenie zdravotné sestry z oddelenia motivovalo. A snažiť sa byť proste milé aj napriek tomu, čo sa za tými dverami deje. Máte teda ešte nejaké vízie, ciele, čo zlepšovať? Vždy je čas zlepšovať, s tým, že ten nápor na urgentné príjmy na celom Slovensku neskutočne rastie. A to, čo by som hlavne chcel zlepšiť, teda možno, že tak osloviť ľudí, aby si uvedomili, s čím idú na ten urgentný príjem, že životohrozujúci stav nie je kliež na ruke, životohrozujúci stav je napríklad koma doma v obývačke. Nejde o prvé ocenenie tohto typu, ktoré sa v nemocnici vypína na poličke. V minulosti získala už, pokiaľ si dobre spomínam, sestra z chirurgie, ocenenie Trnavského samosprávneho kraja a predovšetkým, čo si veľmi dobre pamätám, bolo to oddelenie anesteziológie a multiodborovej intenzívnej medicíny v čase, keď sme boli červenou nemocnicou za svoju činnosť. Michaela Matušková, televízia Krea.